Ja som stolík a ty si stolička, alebo ako to spravíme? Počkaj, ty sa daj pod jeho nohy a ja si dám proste takto a na mňa si položí vodu. Hej? Dobre. A záber by si mal začať tak, jak sa sám odfotíš proste, že vieš. Čo by si sa sám fotil? Polož na mňa, ty sa nám. Všetko, všetko, aj počítač by si si mal. Tak, to je najlepší stav. Čo by? Čekuj, čávo, tu bude fotka. Takže, zdravím vás z tohto skvelého štúdia. My sme kapela Walter Schnitzelson, teda to som ja, tu nás sú títo dvaja čávovia, čo ich platím za to, aby mi robili stolíky. Tu dám Dick, dám si koláč. Perfekto. Dick Čávo má 2 monitory, tak Sorry, mate, na to. To si úplne načal, úplne najlepšie. Poďme na to končí. Alebo to správame tak, že zahrajeme si, aby si tí medvedi... Zahrajeme si tú starú verziu, normálne, že si used to be like me, pár sekúnd a cháni pôjdu už preč. Ja ti dám ešte do neho, do... Ten Diplo, album Diplo, vieš, ten Máš opuštenú basu? No jasné. Má také, že Express Yourself single, má také album na Facebooku, čo je taký rýchol single, žena je hore nohami na rukách a má tak nohy vytacené. Nachádzame sa v štúdiu Fat Music, kde pripravujeme náš debutový album a hrozne sa z toho tešíme, už pomaličku budeme aj finišovať, takže čo k tomu viac mám povedať. Takže my sme sa stretli v novembri alebo v oktobri roku 2011. 11, že je 11, jasné. November, október 2011. Nahrávalo sa to tu, boli to 3 pesničky, z ktorých možno diváci, poslucháči poznajú pesničku Mother, ku ktorej sme natočili aj taký skúšobňový klip. Vlastne o rok sme sa tu stretli znovu, za ten rok sme odohrali fúru koncertov, takže vlastne teraz sa pripravujeme nejak na toto ďalšie leto, tento ďalší rok. A to som vlastne nič nepovedal o tej histórii, že? Takže vlastne poznáme sa už dlho. Jakub je môj dlhoročný kamoš, s ktorým som mal prvú kapelu. Miroslav, Mírko náš, hral v inej kapele. Jeho sme si na začiatok tak požičali a nejakým spôsobom už sa u nás zabýval a myslím si, že ostane s nami. Album Diplo, vieš, ten Máš opuštenú basu? No jasné. Kde bereme inšpiráciu? Tak ja osobne ju beriem normálne zo života, zo svojho života, aj zo života iných. Ale väčšinou to nie sú nejaké filozofické témy, nie sú to nejaké až nejaké veci, ktoré by mali zmeniť svet. V podstate si radi pripomíname to dobré a to pozitívne. Myslím si, že naša hudba je pozitívna. Takže ja berem inšpiráciu z takých normálnych bežných vecí, každodenných. Padla otázočka, že čo robíme, keď nehráme, alebo teda neskúšame, alebo nekoncertujeme. Tak čo ja viem, ja sa osobne chodím bežne prechádzať do Auparku, do Eurovej, alebo teraz Centrál otvorili, tak aj tam chodím niekedy aj 2-3 krát za víkend. Predsa len. Aj dobre vyzeráš. No, díky. No, taká. Aj Peťo Naď mal inak teraz tak. No však podľa toho som si ju ubehal. Ten duet, vieš.
A tak, v podstate to, čo robia všetci ostatní ľudia. Ja, keď nehrám s kapelou, tak hrám aj tak na mojej base, ktorá je presne tam. A okrem toho chodím do práce a Mirko ma chodí pozerať do A-parku, lebo v A-park Tower pracujem a nosí mi 10. A potom ja napríklad ešte študujem, takže to ma zamestnáva. A ďalej nerobím asi nič, hrám sa hry počítačové občas. Geek. Takedy. Na naše skúšky sa dopravujeme vozidlom Volkswagen Passat Variant 2 liter TDIčko. Je to super auto, inak 6-stupňový manuál, že? Paráda. Cool, úplne. Jazdíš bez vodičáka. Ja sa dopravujem karosou. Zmestím tam asi 100 ľudí a všetci mi za to platia, ale ja ako dobrý človek to dávam všetko tie peniaze Braňovi záhradníkovi. Sem tam napíšem tú SMS-ku na 1100, že Braňu, chcel by som jeden nočák z Mlynskej doliny teraz hneď domov. Jasné. A on väčšinou aj príde, tak každú hodinu. Hej, no, ale inak sa dopravíme teda Passatom, kombi variantom a šoferuje Jojo, on nás všetkých zoberie cestou. To si úplne zruším moju verziu. Hej, presne. Takže takto my chodíme vlastne. Tak, čo to bude? Čo to je? Či nejdete sa? Modníček. No ja Petra Naďa vykrádam rád. Nevážne, nesúdeš. Ja normálne som od svojej mamky som dostal CDčko a perfektné je proste. Musím povedať, že tie skoršie hity ma bavia viac, ale myslím si, že on bol dokonca aj prvý rapper, lebo on, ak počul si takú pesničku, on tam dával aj taký rap. Jasné. Ale som zabudol názov tej pesničky, ale ja si spomeniem potom. Takže pokračujeme ďalej. Koho ty vykrádaš? Koho ja vykrádam? Ja mám rád napríklad punkové kapely, takže vykrádam hlavne tie. Myslíš Konflikt a Dino, alebo ako? Áno, presne. Ale však povedz skôr, že punk rock je tvoj život. Tak punk rock je môj život, pravda no. Ja v podstate asi vykrádam týchto dvoch. A čo zahrajú, tak v tom prípade sa nejak zariadím a myslím, že to celkom funguje. Ešte sme na to neprišli inak. No, skúšame, no. Vážení diváci, vyzývam vás, keď si nás chcete začať dávkovať, stiahnete si pirátsky naše CDčko, CD, EP a počúvajte nás na YouTube a sme aj na Facebooku a tam sa vám budeme venovať. Ale keby ste chceli, tak si vypočujte Mother a tak. No jasné, a to by som zabudol. Jolo, čauko. Jolo predáva totiž to naše CDčko a dá sa kúpiť na www.slovač.sk a za veľmi málo peňazí napríklad.
got all the hips and lips and tattoo me on. Down at her on a dance floor, I made a move. Tonight was really something. I told you so, brother. It was your mother. Everybody wants to see your mother naked. Everybody wants to see your mother. Everybody wants to see your mother naked. Everybody wants to see your. I told you so, brother. It was your mom. Everybody wants to see your mother naked. Everybody wants to see your mother. Everybody wants to see your mother naked. Everybody wants to see your. Ahojte, vítam vás v úvodnom dieli Fresh Handmade, v ktorom budeme spolu tvoriť. Volám sa Natália a som Potvora. Takže projekt Potvora vznikol pred 2 rokmi, keď sme s viacerými dievčatami, vlastne bolo nás trošku viac ako mušketierov a boli sme zabraté do tvorivej činnosti a stretávali sme sa vždy raz za týždeň a vyťahovali sme z tašiek krásne veci, ktoré sme vytvorili doma. Ukazovali a chválili sme sa nimi, čo sme kto vytvorili. A potrebovali sme nejaký priestor, keďže sme sa stretávali po kaviarniach, tak to bolo také neútulné, neosobné. A preto sme si povedali, že by bolo vhodné, keby bol nejaký taký priestor pre ľudí, ktorí sa chcú stretávať a tvoriť. Tak vznikla Potvora. Potvora znamená poďme tvoriť radosť. Tu sa tvorí radosť, tu ľudia dostávajú veľa inšpirácií, relaxujú, vedia sa zabaviť, naučia sa tu nové techniky, vyskúšajú si ich a ktorá sa im potom páči, tak tej sa venujú. Potvora býva na Ferienčikovej ulici 1 v Bratislave. Prebiehajú tu kreatívne kurzy o 6 až 8 ľuďoch, všetko záleží od techniky, ale je to také komorné prostredie, takže ľudia sa tu cítia veľmi dobre. Zároveň tu predávame tvorivý materiál, takže všetok materiál, ktorý by ste si chceli po kurze kúpiť, dá sa kúpiť aj u nás. Takisto kurzy prebiehajú v Košiciach, nemáme tam však vlastný priestor, ale kurzy sa konajú na základe rozvrhu, na základe požiadaviek klientov raz, 2-krát mesačne. Okrem tvorivého materiálu a kurzov sa u nás dajú kúpiť aj vecičky od slovenských autorov, ručne vyrobené. Výhodou je, že si ich môžete rovno vyskúšať, obchytať a odniesť domov, ak sa vám páčia. Potvora je každý človek, ktorý tvorí a ktorý rozdáva radosť, takže nemusí to byť len žena, ale akýkoľvek muž. Tých tu máme menej a preto vždy veľmi radi privítame, ak sa k nám nejaký pán alebo mladý muž pridá. Potvoru môže navštíviť ktokoľvek, dokonca aj deti od 8 rokov. Pripravujeme pre ne kurzy, kde sa budú môcť vyšantiť, vyblázniť, nielen kreatívne, ale aj farebne. Môžu k nám prísť dospelí, starší, mladší, proste veková hranica je naozaj neobmedzená. U nás si môžete vyskúšať naozaj širokú škálu kurzov, od FIMA cez zalievanú živicu, momentálne veľmi obľúbené cinované šperky. Dokonca si tu viete vyskúšať aj techniku zlátnikov, vypilovanie, spájanie,
teplých spojov, výroba zrkadielok, látkové brošničky, rôzne drôtené šperky, náušnice, náramky, chystáme keramické kurzy. Aby sme toľko nerozprávali, tak si dnes ukážeme veľmi jednoduchú záležitosť. Vyrobíme si spolu látkový odznačik. Na výrobu látkovej butonky potrebujeme nožnice, látku na potiahnutie, tvoritko, plechový základ, spinku. Na náušnice budeme potrebovať taktiež silikonové tvoritko, plechový základ a puzetky. Výhodou pri tvorbe týchto látkových odznačikov je, že môžete používať naozaj malé kúsky. Vezmeme si silikonové tvoritko, položíme si látku, do ňoho zasunieme ten kovový základ, ten vršok a pekne si tú látku ponaťahujeme. Nechávam tu takýto odstup, aby sme tú látku mohli pekne zahnúť a aby nám to tá druhá strana kovového základu držala. Odstrihneme si to, asi tak necháme 1,5 až 2 cm. Teraz tú látku zahneme a použijeme zadný diel pliešku a zaklapneme. To bol ten správny zvuk. Takéto kúzlo. A odznačik je hotový. Čo nám chýba je táto spinka. Výhoda je, že je samolepiaca, čiže ju len vlastne odlepíme tento papierík a správnym smerom prilepíme na odznačik. Takže odznačik už máme, teraz ešte by sa hodili náušnice. Takže postup je presne ten istý, len zmeníme veľkosť plieškov a silikonového tvoritka. Takže silikonové tvoritko, na to položíme látku, zasunieme doň pliešok, odstrihneme to, čo tam nemá byť, čo je prebytočné. Ak budete mať hrubšiu látku, tak skúste to obstrihať trošičku menej, alebo to budete musieť potom priebežne prispôsobiť. Dáme tú zadnú časť a pritlačím. Vyberieme a náušnica je hotová. V podstate ešte nie je hotová, pretože tam musíme nalepiť puzetku. Odporúčam teda dvojzložkové lepidlo, keďže sekundové ani lepiaca pištolka na tom nedržia. Takže dvojzložkové lepidlo, kvapneme, priložíme puzetku a náušnica je potom hotová. Potvora za vami chodí aj na rôzne trhy a burzy, kde nájdete naše workshopy a stačí sledovať stránky, dozviete sa, kde nás nájdete najbližšie. Nielen štáb, musí byť prísny, kameraman, režia, skriptka a neviem už áno, ale podstatné je, aby sme všetci aj sami na seba boli prísni. Tí, čo pracujeme na tom filme, na tomto, my musíme sám na seba byť prísni. Prepáčte, no, hodníky mi pískajú. A ešte máme takú jednu milú udalosť, že náš jeden z hlavných a najhlavnejších, všetci sú hlavní, dneska oslavuje 66 rokov, dobre? 66.
výstava je stredometražný film, ktorý vypovedá o osudoch zamestnancoch múzea provinčného na Slovensku. Nápad na film mal vlastne spolurežisér Peter Begany, ktorý ma teda oslovil, či by som s ním nechcel spolupracovať, mal námet. A vlastne jemu sa zapáčili herci, s ktorými som pracoval v divadle, sú to ale amatérski herci, čiže neherci. A tak sme postupne začali rozvíjať scenár, ktorý sme vlastne písali čiastočne aj tak, že bol v určitých momentoch ušitý na mieru našim nehercom, ktorých sme potom skombinovali so študovanými hercami, konkrétne s Danou Košickou a s Janom Budažom. A tak vlastne vznikol tento film. Vo filmoch sa neherci využívajú často. Veľkým príkladom je Miloš Forman, kde proste neherci sú jeho v prvých filmoch. A my sme si ich zvolili naozaj preto, lebo sme iné osoby nemali. Zdali sa nám naozaj komicky, taký tragikomický. Čo je veľmi zaujímavé na tom filme je to, že pracovať s nehercom je veľmi ťažké, lebo to nie je herec. To znamená, že nemôžete sa naučiť robiť text, ale naučiť sa čítať text, lebo on to vám povie od slova do slova. On musí aj improvizovať, ale aj niečo vedieť. Ja ako dokumentár som chcel ich zachytiť v nejakým voľnejším prostredí, kde by to nebolo až také hrané, takže sme skúšali rôzne veci s nimi. To znamená, že sme ich nechali napríklad v jednom obraze čisto iba rozprávať, nech sa ľubovoľne rozprávajú na akúkoľvek tému. A oni nevedeli a my sme ich točili. Postupne som im nahadzoval nejaké témy a oni sa chytili tej témy, začali rozprávať. Takže aby sme dosiahli tú prirodzenosť. Moje povolanie bolo, že som robil zvárača. Áno. A jak som sa k tomu dostal? No, vyhral som lístky na jeden koncert do Slovenského rozhlasu a keď som sa vracal domov, tak ma oslovil Andrej Korenčík, že či si nechcem zahrať v divadelnej hre Plán bez vesmíru. Jak by bolo oznámené, že čo budeme hrať, tak som sa na to sústredil a proste dal som celú dušu do toho. Všetek elán. A môžem povedať, že sa mi to veľmi páčil, tento film. V divadle je priamy styk s divákom. A jediná taká odmena je pre toho herca, keď to hrá, ten potles. Ten film je trošku niečo malinko ľahší, ale tak bych povedal 50 na 50 v zátvorke. Je to obidva, je to také dosť do seba. Ako sa dnes máme? Dobre, Ujde to, áno. Áno. Emil, fauna a flóra je vyčistená? Áno. Nepili ste? Nie. Za Dankou Košickou som hral prvýkrát, ja som mu predtým nepoznal. Sa s ňou tam prvýkrát zoznámil, predstavili sme sa, tak hovoreku, profesionálnym hercom, reku, no, snad to nejak dobre dopadne. A ona mi povedala, nebojte sa, Janko, všetko dopadne dobre. Natáčal ste niečo? Reku, natáčal som jeden taký film, taký seriál, ale touto Dankou Košickou som sa tak k tomu postavil, už keby som ja snad bol ten profesionál. Premiéra na Febiofeste Slovenska je v Bratislave, premiéra svetová je na Febiofeste v Prahe. Takže bude to 17. v Bratislave a 20. v Prahe. Dobré ránko, Tchori. Dobré ránko. Miro, kde sa naposledy sprchoval? No však normálne, jak pravidelne, každý deň. Každý deň. No, však... Panenka Mária vás volá. A čo zase chce? Všichni tři máte jít za ní, nevím. Prepáč, ja som ešte trošku prispatý. Asi som ti rozbil rádio. Je to naše druhé rande, Tomás, takéto veci potrebujú čas. Nie, ja som si to užil a pamätám si, že som si to užil, čo je rozhodne krok vpred. No jasné, že si to užil. Ty si nemohol prestať hovoriť o tom, ako veľmi si to užívaš. A teraz urobím toto. Nastavím sa, že z tohto odpadneš. Super, ja som prvýkrát mala sex so živým komentárom. Som trošku výrečnejší, no a čo? A praje dobre pri tom hovoriť. No,
Áno, je dobre pri tom hovoriť, ale niekedy je dobre držať hubu! Takže nachádzame sa práve teraz v priestore, ktorý sa volá Loft Arena. A je to nový hrací priestor v divadle Arena, ktorý je určený pre mladú dramaturgiu, mladého diváka a experimentálne projekty. Bol otvorený premiérou hry Petera Quiltera ráno po v júni minulého roka. Peter Quilter je jeden z najhranejších súčasných svetových autorov. Je to Brit, ktorého hry sa hrajú po celom svete a prekladajú sa do desiatok jazykov. A jeho v tom čase, keď sme ju my inscenovali, najnovšia hra Ráno po, bola napísaná v roku 2011, mala svetovú premiéru v Lofte Arena. V predstavení, alebo teda v inscenácii Ráno po hrám postavu Tomasa. Je to taký mladý chalan, ktorý sa nejakou náhodou po večernom kine zamieša do takej šialenej rodiny celkom a vlastne tam aj zostane a v priebehu 1,5 roka z toho vyvrcholí do krásnej svadby a krásneho života potom. Chce to veľkú dávku energie, lebo sa ubeháme za 1,5 hodinu. Ale myslím, že zatiaľ ohlasy a diváci sú spokojní a páči sa im to a radi na to chodia. Aj taká mladšia generácia, aj z tých starších. Je vtipné sem tam, keď v týchto krajných hradoch sedia také staršie babky a sa pozerajú na to, jak tu pobehujeme nahý. Na veľkom javisku zvyčajne tí diváci sú oproti, tu sú vlastne v takom arénovom štýle, že sú z oboch strán a dá sa povedať, že nám dýchajú na krk počas predstavenia, lebo tá diaľka je fakt, alebo blízkosť, to je nejakých 70 cm možno, tak je to taký zvláštny pocit, je to trošku iné, ale veľmi dobré. Kali, rýchlo, na čo mi dáš? Daj to sem! Rýchlo, prosím. Prosím pekne. Ide o to, že vlastne to predstavenie začína tak, že ja sa zobúdzam po nejakom ráne, pod plachtou nahý v priestore, o ktorom nemám ani šajnu a som nahý, hej. A pikoška hneď na prvej repríze sa stala, že jak to býva, že väčšinou sa začnú kaziť veci, že premiéra nejakým spôsobom odpálila veľmi dobre a to prvé predstavenie už takého ducha nesie so sebou, že všetko sa začne kaziť. Tak najprv som prerazil skrinku, ktorú máme pri posteli a potom som sa nedokázal zakryť v tej rýchlosti nejak tou plachtou, tak som tu prvých 10 minút tak pobehoval poloobnažený, až potom som nevedel, prečo sa Dominika veľmi smeje, teda Kelly, tá moja partnerka, a vlastne celý čas bolo tu čosi tak vidno. Tak by som to nejako povedal. Je to veľmi zvláštna vec odhaliť sa takto pred divákmi, aj keď to nie je, že tu fakt pobehujem nahý 5 minút, aj keď je to len na chvíľu, že tá plachta sa strhne v jednom momente a je vidieť všetko, ale je to taký zvláštny pocit. Tuto to uzavrieme, dalo by sa? Áno, žiadne diskusie o Tomasovi, ani o jeho fyzických vlastnostiach, kým je tuto zakriesnený v posteli. Pre Boha živého, čo vy si neuvedomujete, že je to trápne? Tak počúvaj, tak toto si ujasníme, dobre? Takže ty môžeš mať príležitostný bujarý sex s mojou dcérou a ani oko pritom nevykneš, hej? Ale rozprávame sa, to je totálne nevhodné. No, Danka Košická je herečka, ktorú som poznal, videl som v nejakých inscenáciách, ale nikdy sme nemali možnosť spolu nejakým spôsobom pracovať, lebo pochopiteľné, veď som na škole a ešte len nejakým spôsobom začínam. A toto bolo také prvé stretnutie a myslím si, že sme si dosť sadli, ako aj ľudia, aj ako kolegovia a vlastne veľmi dobre spolu vychádzame. Tešíme sa na každé ďalšie predstavenie a neviem, pomohla nám vo veciach, predsa má viac tých divadelných skúseností a všetkého. A bola to veľmi milá spolupráca, veľmi pekné, strávené skúšobné obdobie. Ono sa to môže javiť ako nejaká taká ľahká sranda,
a ľahká komédia, lenže za tou hrou je aj niečo také viac a napríklad mladí ľudia, ako sa teraz stretávajú a že riešia sa Facebooky a riešia sa iba také známosti na nejaký jeden večer a koniec a vlastne tuto to je otočené o to, že žiadny telefón, normálne stretnutie niekde v kine a vlastne aj z toho prvého stretnutia posteľového alebo kinového sa ten vzťah nejakým spôsobom začne rozvíjať aj na to, že je taký šialený na začiatku, to prvé ráno, tak vlastne tí ľudia v tom vzťahu chcú zotrvať a vlastne niečo ich k sebe priťahuje a to je na tomto pekné. A myslím, že mladí ľudia, ktorí sa na to prídu pozrieť a ktorí žijú v takomto teraz šialenom svete, aký je okolo, tak im to môže aj niečo dať a niečo si... Môže im to ukázať nejakú cestu, ako to funguje aj inak. Nie len cez telefón a cez Facebook a cez nejaké chaty, ale aj normálne sa baviť dvaja ľudia medzi sebou.